som presvedčený o tom, že oplatí sa investovať to, čo je vlastne témou tohto dnešného break festivalu alebo tohto dnešného dňa, budeme môcť zažiť a vlastne prežiť aj počas týchto chvíľ, tieto prednášky či týchto prednášok slov otca Zámkovského. Takže ja ho vítam a pozývam vlastne k mikrofónu. Takže pekné odpoludnie, prajeme všetkým aj Božie požehnanie na tom mieste. Teším sa, že sa stretávame po roku. Kto tu bol z vás pred rokom? Bol tu niekto? Aj všetci, tak potom už nemáme čo hovoriť ďalej. Už len skontrolujeme, ako to sa darilo. A viete, čo sme hovorili pred rokom? Trochu? O čom? Aj o nedeli, tak čas pre Boha, modlitba, 1%, možno to ste si zapamätali. Áno, 1%. Darilo sa vám, či nie? Asi, hej. Tak je dobré stretnúť sa na tom peknom prostredí pod tromi korunami. Boli ste na troch korunách, niekto? Boli ste? Aj ste skúšali lietať? Nie? Tak radšej to skúste doma niekde z postele, ale z troch korún. A ja som tam bol, sa mi podarilo asi pred tromi rokmi, je to nádherný pohľad. Niekedy, viete, chodíme, kde si veľmi ďaleko cestujeme po svete, kde na Haiti a neviem kde, a niekedy máme okolo seba veľmi krásnu prírodu a tak ju nejako nemáme tak dokonca prejdenú. Chválili sa traja poľovníci, jeden hovorí, že ja som bol poľovať v Afrike a zastrelil som leva. A druhý hovorí, že ja som bol na Aliaške a zastrelil som losa. A tretí hovorí, že ja som bol v Norsku. No a čo, videl si fjordy? A on hovorí, páni moji, fjordy mi žrali z ruky. Viete, takže niekedy to tak vyzerá, že ako všetko máme za sebou, ale dobre sa tak nadýchnuť a naozaj vnímať krásu prírody, lebo keď už stvorený svet je tak krásny, potom ako musí byť krásny sám stvoriteľ, koľko krásy musí byť v ňom, v jeho srdci, keď už všetko to, ako som dnes dostal jeden mail od koho si, že aký je úžasný ten stvoriteľ, ako do detailov všetko, viete, naplánoval a ako to všetko ladí, ten vietor, či zúrkot potôčika, či spev vtákov, či tie farby, viete, v tej prírode. Je to naozaj úžasný staviteľ a stvoriteľ, ako hovorí žalmista, aké úžasné sú tvoje diela, Pane, zem je plná tvojho stvorenstva. A nejako vnímať to stvorenie a vnímať za tým stvoriteľa, to dáva zmysel života. To je... To už nevytvára nejakú prázdnotu a nežijeme v nejakom fatum, ale aj my sme tu osadení do tohto sveta a tak ako všetko má svoj zmysel a aj svoj poriadok, tak aj my sa snažíme akoby vstúpiť do tej harmónie a žiť v súlade s tým všetkým, čo je okolo nás a nejak rozpoznať to svoje povolanie. Tam, kde si sa to nachádza. Alebo to všetko prežívame bez Boha a vtedy je to všetko márnosť, alebo naozaj vnímame stvoriteľa a potom aj to svoje miesto v tej nádhernej Božej prírode, ktorú aj my nejako stvárňujeme alebo dotvárame. Už len tým, že sa pekne oblečieme, a neviem, deti pomaľujú trochu. Máme hovoriť, či sa oplatí investovať. V knihe Kazateľ sa hovorí vo verši 2 v kapitole 2, 24-26. Pre človeka nie je nič lepšie, ako keď je, pije a pri svojej námahe si dožičí dobré veci. Zbadal som, že aj to pochádza z Božej ruky. Veď kto môže jesť a užívať bez neho? Človeku, ktorý sa mu páči, dal múdrosť, poznanie i radosť. Hriešnemu však dal za úlohu zbierať, hromadiť a dávať tomu, kto sa Bohu páči. Aj to je márnosť a honba za vetrom. Nádherné slova o múdrosti, poznaní, radosti. V
všetko je z Božej ruky. Aj to, že sme tu, aj že sme sa najedli, že si niečo vypijeme, že si dáme zmrzlinu. Ak za tým zbadáme, že aj to je v režii stvoriteľa, tak žijeme zmysluplný život. Ale keď človek nemá ten dar múdrosti alebo toho poznania a hromadí a zbiera, nakoniec to odovzdá tomu, kto sa páči Bohu. Možno to sami aj poznáte, aj vidíte. Objavovať prítomnosť Boha vo všetkom, či žijeme, pijeme, odpočívame, pracujeme, to je múdrosť. Ak som ja v centre všetkého, to je márnosť a honba za vetrom. A to dokonca môže byť aj v nábožnosti. Ideme aj do kostola, ideme sa pomodliť, ale v podstate ani nehľadáme Boha, ale seba. A to je dosť často, to môže byť. Ideme len za svojimi vecami, ideme si riešiť svoje. Trošilinko to tak vnímam aj na Slovensku, ako by sme niekedy, ako by robili, viete, aj z kresťanstva takú mágiu. Dáme na omšu, a ako by tá omša to vyrieši všetko a niečo sa deje tak teraz rýchlo, viete, ale v podstate hľadáme seba. Nie je tam, kde si v hĺbke to hľadanie Boha. A vnímanie Boha aj v tej ťažkej situácii, ktorá prišla. Hľadáme seba a svoj zisk. Vieme, že dnes všetko v tom našom ekonomickom kolotočí, v trhovom mechanizme, je o zisku. A všetko sa skúma, čo sa oplatí. Oplatí sa investovať. Isté, že aj tí, ktorí to budovali tu, tak skúmali, či sa to oplatí, tie kúpele a všetko urobiť a čo z toho bude. A v tej podnikateľskej sfére je to veľmi dôležité prerátať si to a nejak porovnať a zistiť trendy a neviem čo všetko. Na to je rozum, na to sú vzdelania. Ale keď sa to dostane, viete, do celkového takého myslenia človeka, že čo z toho, a už naozaj neurobíme ani krok, len preto, len jednoducho preto, že sme a že tým nejak Boha chválime, tak to môže byť veľmi nebezpečné. A čo sa tiež bojím, že sa tak trošku dostáva, viete, lebo človek nemôže žiť rozdelený. Keď si v jednej sfére len to hľadá, tak nemôže byť, že teraz sa ide modliť a že je nezištný, viete, a že naozaj mi ide, Pane Bože, len o teba. Čo máš z toho, že chodíš do kostola, možno ste to počuli, čo máš z toho, že sa modlíš, ideš na misie a niekedy sa navonok zdá, že nič, ba dokonca stratu. Za komunizmu som nemohol mať vyššie postavenie v práci, len preto, že som bol veriaci a chodil som do kostola. Dokonca som na príkaz strany musel vrátiť nejaké platy, ktoré mi akože omylom dali. To bolo kedysi, aj možno vy ste viacerí mohli byť ukrivdení v takej činnej oblasti a tak sa naozaj ľudia pýtali, a oplatí sa ti to? Má to zmysel? Čo máš z toho? Aj dnes, keď nám ľudia niekedy hovoria, keď chcete byť čestní v práci a neviem, kde všade pracovať, v účtovníctve a aj v podnikaní byť čestný, zodpovedný, platiť dane, či sa to oplatí. Nestrácame tým. Ja sa opýtam inač, a keď sme nezodpovední a nečestní, tak nestrácame? Myslíte, že nestratíme nič? Viete, v tej Božej ekonomike to nie je, že jedna rovná sa jedna. To je, že tu dáme korunu a vyskočí kofola, viete. Tam to trošku ináč všetko funguje. A často je potrebný čas, aj trpezlivosť. A kde si sa to raz môže objaviť, pretože platí to pavlovské, že čo človek seje, to bude žať. Nakoniec, v konečnom dôsledku, môžeme zbierať všetko pre toho, kto je milý Bohu. A Boh to zoberie a odovzdá tam, kde si. Polský filozof a kňaz Tischner často sa hrá s tými goralskými piesňami a hovorí o jednu pieseň, ktorá znie asi takto,
že chlopci podhaľane, co po vás zostane? Košči pod bukami a po gúrach špievanie. Rozumiete trochu? Áno? Co po vás zostane? Košči pod bukami a po gúrach špievanie. To je pekné, keď tu zostane po nás spev, pretože celý vesmír a príroda to je spev, to je oslava Boha. Tak je dobré. Ale hovorí inú verziu, keď sa spieva, že chlopci pod haľane, co po vás zostane, košči pod bukami a po sondách písanie. To už nerozumiete. Po súdoch písanie, súdy a naháňačky a rozbíjanie rodín po dedičstvách a tak. Riešime to po celom Slovensku. Je to naozaj veľmi smutné, keď ľudia, ktorí rástli spolu na pieskovisku, jedli možno z jednej misky, odrazu nemajú k sebe slovo, nedokážu sa navštíviť, nedokážu sa usmiať na seba. To je, co po nás zostane, vieť? Tie medze zostanú, pre ktoré sa súdime, ale po sondách písanie. Kniha Kazateľ nám hovorí ešte, všetko bola márnosť a honba za vetrom, niet trvalého zisku pod slnkom. 2. kapitola 11. Všetko je len naháňanie vetra. Niet trvalého zisku pod slnkom, teda tu na zemi, keď žijeme pod týmto slnkom. Preto nám svätý Pavol pripomína, že niektorí chcú aj z nábožnosti mať zdroj zisku. A on hovorí, že veľkým ziskom je však zbožnosť spojená so spokojnosťou. Veď nič sme si na svet nepriniesli a ani si nič nemôžeme odniesť. Uspokojíme sa s tým, že máme čo jesť a čo si obliec. Lebo tí, čo chcú zbohatnúť, upadajú do osídel a nakoniec do skazy a záhuby. Veď koreňom všetkého zla je láska k peniazom. Tí, čo po nich túžili, zblúdili z cesty viery a spôsobili si mnohé bolesti. 1. list Timotejovi 6, 5 a ďalej. Je tu určitá taká výstraha. Nechceme povedať, že nemáme podnikať, že sa nemáme starať, že nemáme mať nejaký majetok, veď všetko čestné nadobudnuté môže byť požehnaním. A naozaj sme tu na to, aby sme pracovali, aby sme na druhej strane musíme aj skladať účty z tých darov a talentov, ktoré sme dostali. Nemôžeme ležať doma a čakať, že štát sa postará. Na to sme tu na zemi, aby sme sa hýbali a robili si ju, podmaňovali si zem. To, čo tu svätý Pavol chce povedať a k čomu napomína, a je to dosť také vážne aj v našej situácii, to je tí, čo chcú zbohatnúť, a to za každú cenu, a hneď, a rýchlo, akýmkoľvek spôsobom, sa dostávajú do osídel. A niekedy už naozaj o ničom inom sa nerozmýšľa. Či sme v kostole, či na modlitbe, či sme oddychujeme, len rozmýšľame, ako sa dostať k zisku, ako proste ešte viac zbohatnúť. A kde si sa dostáva taká nezdravá nespokojnosť, lebo je aj zdravá nespokojnosť, že túžime po Bohu. Ale uspokojíme sa s tým, že máme čo jesť a čo si obliecť. To je naozaj úžasný dar. A vo Svetom písme je často karhaný ľud vtedy, keď čomre, keď ide aj cez púža a mizernú mannu máme jesť a podobne. Vtedy Boh nechá jedovaté hady, pretože to je ako jed vretenic, takéto myslenie a takéto šomranie, vieť. A máme málo a jedno auto je málo, ešte jedno. A ženy niekedy do mužov a vidíš, a ten zarába toľko a ty koľko. Robí to veľké nešťastia. Nehovorím to len tak z vetra. A my nemáme ešte to a ešte by sme mali ešte jeden dom, viete. A tak sa niekedy ľudí pýtam, že je zlé. Zlé je. Ja hovorím, a čo je zlé? Máte televízor doma, budete pozerať fotbal večer, áno. Zákusok ste mali po obede, áno. Kávu ste mali, áno. Auto máte, áno. A čo je zlé? Povedzte, čo je zlé? Ja viem, že je vo vzduchu taká akási neistota, ale ona pramení z niečoho iného, ako z toho, že nemáme, viete. A niektorí samozrejme, že musia rozmýšľať, kde tú korunku a tak, ale svätý Pavol hovorí, že viera spojená so spokojnosťou je veľkým ziskom.
je veľkým ziskom. Keď si večer človek môže ľahnuť a spí, ráno sa zobudí a zje nejaký rohlík. Na druhej strane sa prejedáme, to je treba tiež povedať. To si nevieme rady s tou prázdnotou, ktorá je v srdci, viete, a tak sa a dookola. A ešte, čo si dáme. A tak svätý Pavol nám hovorí, že koreňom všetkého zla je, čo? Čo je? Láska k peniazom, nie peniaze sami o sebe. Láska k peniazom. Peniaze aj my potrebujeme, aj my ich máme v kláštore. Ja tu mám možno nejakých 5 eur, lebo ich potrebujeme k živobytiu. Bez peňazí sa nemôžete pohnúť a ani lekár nepredpíše liek, ale láska k peniazom. A viete, ona sa získava postupne, tak ako si zamilujete niečo iné, ako si niekto futbal zamiluje tým, že som od malička chodil a kopal. Niekto si zamiluje krčmu, tak niekto si zamiluje peniaze. A vtedy srdce tvrdne, naozaj tvrdne, to je veľké osídlo. Láska k peniazom. Takže pri všetkom podnikaní a snažení a investíciách, aj rozmýšľaní o zisku, sa pýtajme, Pane Bože, nie je moje srdce už opandané láskou k peniazom? Neprevyšuje už tá láska iné lásky, osoby okolo mňa? Všetci sme v tom pokušení. Nielen vy, ale aj my. A možno ešte niekedy viac, pretože diabol vždy chce zastaviť kňaza, cirkev v tej činnosti, aj misijnej, aj akejkoľvek. Tak kto si múdry povedal, že ten mladší kňaz, možno aj sestra, neviem, ako to platí, v mladosti je pokúšaný v tele, čistote. Potom v tom strednú veku, okolo na 40, je pokúšaný k moci, ku kariére, dosiahnuť nejaké miesto, čo si kdesi vládnuť nad inými. A v starobe je čím pokúšaný? Peniaze. Mať, vlastniť. Neviem, ako to platí, mne sa zdá, že tie staré nepomíňajú a tie nové pribúdajú. Tie pokúšenia, no ale nejak aj Pán Boh nás chráni. Zbožnosť so spokojnosťou je veľkým ziskom, ale to nejde bez viery. Naozaj, že Boh je prítomný v tom svete, ale aj v mojom živote. Preto svätý Pavol zdôrazňuje Timotejovi, ale aj nám všetkým, ale ty, Boží človek, bojuj dobrý boj viery a zmocni sa večného života. Hovorí, chráň sa toho všetkého. A hovorí, Boží človek, byť Božím človekom v tomto svete. To znamená vnímať, že Boh ma stvoril a riadi a žijem pod jeho pohľadom. Ty Boží človek, chráň sa toho všetkého. Chráň sa predovšetkým tej lásky k peniazom. Chráň sa lakomstva, neviem, tých osídel, ktoré sú pripravené a do ktorých tak sa ako si vojde celkom nebadane. A hovorí, že bojuj dobrý boj viery a zmocni sa večného života, veď doň si povolaný. A myslím, že tu ide o tú skutočnú investíciu. Bohatstvo národa sú ľudia, to ste vy. Aj bohatstvo cirkvi, to sú ľudia. Samozrejme, že k tomu potrebujeme aj kostoly, aj možno kláštory, ale to nie je bohatstvo cirkvi. Bohatstvo cirkvi sú ľudia. Ľudia, ktorí sú povolaní do večného života. Ľudia, ktorí nesú v sebe túžbu po Bohu. Každý jeden. Aj schopnosť prijať večný život. Aj tú túžbu po večnom živote, do ktorého si povolaný. Bojuj dobrý boj viery. To znamená, že ten život získavame vierou a o vieru musíme aj zabojovať. Ako hovorí Messori, to je tak veľký dar, že on nie je tak automaticky, viete. O to je treba aj bojovať, aj čo si preto obetovať. Aj čo si zainvestovať do toho. Treba byť Božím človekom, aby sme to vôbec vnímali. To znamená, keď ja postupujem v práci alebo kdekoľvek inde, nečestne, viete,
vo manželstve, tak veľmi ťažko budem vnímať, že mám bojovať dobrý boj viery a zmocniť sa večného života. Pretože človek je tak nejako komplexný, viete, to neznamená, že tu hreším v tej oblasti, ale tu idem do kostola, viete, a tu som zbožný. Nedávno sme stretli jedného mladíka, ktorý bol kedysi aj u nás ako kandidát a tak sa s ním chlapci rozprávali a že čo teraz robíš, Ivan? A hovorí, že v podstate nič nerobím, že som na dlhodobej marotke. No a čo ti je? Vieš, tak nakoniec mi nie je nič. Mám takého lekára, ktorý mi vypíše tú marotku a tak. Ale chodí do kostola, viete, modlí sa, ide, chodí na sväté príjmanie, ale to nesedí, viete. Iný sa môže spovedať, že ukradol niečo, ale však ty si tiež ukradol. Viete, ako môžeme byť tu nečestní a myslieť si, že sme Božím človekom a že potom rozumieme, čo je. Veď ten život Boží je v pravde, vo svetle, to nemôže byť niečo ako temnota, viete. Ale v mnohých iných oblastiach to môže byť podobne. Keď nie som tým Božím človekom a neusilujem o to vo všetkých oblastiach byť tým Božím človekom, tak jednoducho tomu nerozumiem, nemám to poznanie, nemám to svetlo, aj tú túžbu po tom živote. Zostávať v blízkosti Krista a prijímať život. Koľko námahy je preto, aby sa investovalo v tej pozemskej oblasti, keď to tak vezmeme. Čo všetko to stálo, aj to zariadenie, proste projekty a hodín vybavovania, telefonovania a tak. A je dobré, keď sú ľudia, ktorí sa o to snažia, ale niekedy nám chýba taký aj zápas o tú vieru, viete. Čo urobíme preto, aby sme zainvestovali do viery? Viera to znamená byť v blízkosti Krista, prijímať život. Dnes sme na 13. nedeľu rímokatolíkov, keď ste boli niektorí na omši, tak bolo vlastne čítanie o tej žene, ktorá bola 12 rokov chorá na krvotok. To je veľmi nepríjemná choroba. Vlastne ju vyradzovala zo spoločenstva Izraela, nemohla vstúpiť do chrámu. Nemohla sa nikoho dotknúť, lebo ho robila nečistým. Bolo to veľmi nepríjemné. A tam sa hovorí, že minula celý svoj majetok lekárom a nič nepomáhalo. Je to naopak, viete, že ako tam všetko minula, ale tá žena zabojovala vo viere. Ona, viete, riskovala, že sa prederie cez zástup a hoci sa aj obrúbi jeho rucha, dotknem, ozdravie. Čo bolo nebezpečné, lebo ona sa nesmela dotýkať, viete. A keď to urobila, vtedy Ježiš hovorí, kto sa ma dotkol. A celá vystrašená sa bojí, že sa prizná, že ja som to bola. A Ježiš nehovorí, prečo si ma urobila nečistým a tak, ale hovorí, že dcérka, predstavte si. Dcérka, tvoja viera ťa uzdravila. Choď a si oslobodená od tvojho trápenia. To je Kristova blízkosť. To je to, viete, do čoho by sme mali investovať. Ako byť mu blízko, ako sa ho dotýkať, ako, viete, keď cítime, že z nás ten život akoby ide, ako z tej ženy krv, viete, že Pane, vlej mi život, vlej mi nový život. Hoci sa len tvojho rucha dotknem, ozdraviem. To je investovať do života. Tie slova života vlastne boli v tom, dcérka, tvoja viera ťa zachránila. Ona si ich pamätá doteraz aj v nebi, keď je tam, kde si tá žena, viete, tie slova. Tvoja viera ťa zachránila. Choď pokoji. To, čo potrebujeme, je oživiť vieru. Preto Benedikt 16. volá o vieru. My chceme zachrániť tradíciu, bojím sa bez živej viery. A my potrebujeme oživiť vieru. Vieru v Krista, vieru v jeho slovo. Ak mám žiť s Kristom na veky, tak chcem mu byť čím bližšie, hovorí svätá Terézia z Avily. A my sme naozaj povolaní žiť s Kristom na veky. A teda investujeme do toho, aby sme mu boli čím bližšie, aby sme ho viac poznali, aby sme prijímali jeho slova života. To je naše snaženie a trvalý zisk.
A on nás vedie v živote rôznymi skúškami, kedy to môžeme vyjadriť, tak ako táto žena. Tak to bolo aj v Evanjeliu v mnohých prípadoch. Ja by som len niečo spomenul. Ako vlastne prichádzajú tie slova života. Ako byť blízko Krista. Pamätáte si, keď Ježiš rozmnožil na púšti chleby, nasytil zástupy a oni boli celí unesení a chceli ho urobiť kráľom, ale Ježiš to bral z rezervou, on vedel, čo je v človeku. Často zástupy vždy bral z rezervou. Ježišovi išlo o človeka, nie o zástupy. A preto sa od nich utiahol do samoty. Ale potom, keď hovorí o chlebe života, keď hovorí o Eucharistii, tak odrazu oni sa od neho odtiahli, ako od blázna, viete, to nie je normálne. Keď im hovorí, že skutočný pokrm je moje telo, ak budete jesť moje telo, budete mať život. A vtedy oni odchádzajú. Skúška viery. Pohoršení odišli a keď Ježišovi učeníci sú tiež vo veľkých rozpakoch a Ježiš vidí, že sa čosi deje v ich srdciach, lebo on vidí, čo je v človeku, hovorí im, čo chcete urobiť, aj vy chcete odísť? Vtedy Peter s akousi bezradnosťou, ale tiež s akousi predtuchou v sebe, hovorí, Pane, a ku komu by sme išli? Ty máš slova večného života. Ty máš slova života. Peter nevie nič zdôvodniť. Nevie, prečo tu máme zostať. On si ako to myslíš, to telo je, alebo budeme diskutovať. Nie, zostaneme preto, lebo máš slova života. Lebo už predtým sme sa presvedčili, keď som sa topil a ty si mi povedal, neboj sa, maloverný, alebo poď, a som vykročil. Tvoje slova nesú život. Čo sú to slova života? Ako sme pripravení prijímať slova života? Čo nám je zo všetkého, ak nemáme pri sebe toho, ktorý nám hovorí slova života? Nech vybudujeme čokoľvek, viete. Tých slov je tiež plno okolo nás. Ale čo z toho, keď neprijmeme a nemáme pri sebe toho, ktorý má slova života? Skade príde nádej, alebo kto vleje život do našho umierania, alebo my umierame deň po dní? Kto? Ježiš hovoril, ja som život. A život to je opak smrti. Ak Ježiš priniesol život, to preto, aby premáhal smrť. Ja som prišiel, aby mali život, aby ho mali v hojnosti, aby ho mal každý z nás. Priniesol ho preto, aby premáhal tú smrť v nás. Lebo smrť v našej existencii je na rôzny spôsob. Je smrť. Smrť tela, na ktorú Ježiš reagoval zázrakmi vzkriesenia alebo uzdraveniami. Keď videl, že ten človek už umiera, tak ho uzdravil. Jest tu je smrť duše, na ktorú Ježiš reagoval odpustením. Je smrť srdca, na ktorú Ježiš odpovedá láskou. Slovami lásky, svojou prítomnosťou, srdcom. A práve tam, kde človek umiera, tam mu vlieva život. Tam ho presne osloví a tam vleje akoby z takého veľkého rezervoáru život. A to vlastne učeníci vnímali, že tu je pri nás ten, v ktorom je plnosť života. A všetko, čo povie, nesie život. Peter, ty máš slova života, nikto iný. Pred tebou a nikto po tebe nebude mať slova života. Iba ty máš slova života. Ježišovi vždy išlo o to, aby človeku zaštepil život. A premohol smrť. Slova, ktoré nesú život. A my odpovedáme vierou, ale
ešte lepšie dôverou alebo nádejou, že takéto slova prídu dnes, aj zajtra, aj pozajtra, aj o 10 rokov. To je nádej, v ktorej žijeme. Že je medzi nami aj tu teraz niekto, kto má slova života. V podstate ani inú nádej tu na svete nemáme. Máme kúpele, síce môže nám to trochu pomôcť. Keď sme hladní, môžeme sa najesť, ale v skutočnosti máme Eucharistiu, kde je slovo života a aj chlieb života, pokrm života. Alebo iný prípad z Evanjelia, pripomeňme si, keď Mária sedela pri Ježišových nohách, pamätáte tú scénu, Ježiš prišiel na návštevu k Márii Marte, Mária si sadla k jeho nohám a Marta sa namáhala s obsluhou, tekala do kuchyne, pripravovala a snažila sa čo najlepšie uhostiť, tak ako to býva. A predstavte si, že niekde prídete na návštevu a chcete sa s niekým porozprávať a on ujde do kuchyne. Zas ho čakáte 10 minút, 15, 20 a nič. Potom len doniesie niečo a rýchlo zase ujde, zase čo si pripravovať. Stretli ste to už? Áno, nerobíte to doma? Trochu. Ježiš prinášal čosi viac ako len také pohostenie. A Mária to pochopila, ona si sadla k jeho nohám a počúvala každé slovo, ktoré povedal, prijímala. Sama je v rozpakoch, že vlastne, kde by som mala byť? Mala by som byť v kuchyni, či mám tu sedieť? Kde by som mala byť? Viete, to sú naše situácie, v ktorých sa často pohybujete. Kde mám ísť na omšu, či teraz tu mám byť pri deťoch, či mám pripraviť večeru doma, či... To sú úplne... každodenné situácie, v ktorých sa rozhodujeme, námiesť si prečítať niečo zo Svätého písma, treba aj záhradku okopať, treba aj to, aj to. Aj Mária bola v tých rozpakoch, že čo vlastne robím teraz? Je to v poriadku, či nie, až zvlášť, keď sestra ešte vybehla, že pane, ty jej nič nepovieš. Ja sa tu trápim, namáham, ona si sedí tu pri tebe. A ona si fakt myslela, tá Mária, asi som mala ísť do kuchyne, asi som to zbabrala. Ale on má slova života. A vtedy Ježiš povedal tie slova života. Čo povedal? Marta, Marta, staráš sa o mnohé veci a predsa iba jedno je potrebné. Mária si vybrala lepší podiel, ktorý jej nebude odňatý. Ona si vybrala život. Život, ktorý jej už nikto nevezme. Ježiš, ktorý má slova života. A my sa rozhodujeme v mnohých tých situáciách každodenných, kde sa postaviť, alebo nehovorím, že máme sedieť len pri jeho nohách, nie ste v kontemplatívnych kláštoroch, to boli tu kamalduli, aj tak sa starali, aj o pôdu, aj o bylinky, dokonca aj o lietanie. Ale vedeli, kedy je treba byť pri nohách, viete, kedy je treba ísť obsluhovať. Ešte jednu situáciu veľmi dramatickú si pamätáte, keď Ježišovi priniesli toho ochrnutého. Štyria kamaráti rozložili strechu a zložili ho pred Ježiša. Situácia je veľmi dramatická aj pre Ježiša samotného. Pretože sú tam farizei, zákonníci a tí všetko sledujú. Čo sa teraz bude diať? A teraz si predstavte, že Ježiš povie slova života. Čo povie? Synu, odpúšťajú sa ti hriech. Viete, koľko života je v tom slovíčku synu? My nevieme, aké hriechy mal ten človek, ale Ježiš to vie. Ježiš to vie, čo ho trápi a že sa bál aj tú modlitbu predniesť pred Boha. Povie, však ja som hriešný, ako mi on môže pomôcť? Však on si ma vôbec nevšimne. A Ježiš povie, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. To sú slova života.
nevieme reakciu toho človeka, teda bol ochrnutý ďalej. Ale čo sa dialo v jeho srdci, viete, ako poskočilo jeho srdce. A pretože slova života vždy vyvolávajú aj reakcie smrti a temnoty, tak viete tú reakciu farizejov a všetkých okolo. Ako je to možné, ako sa opováži, ako môže niekto odpúšťať hriech. A akoby je pripravené kameňovanie, lebo sa rúha. Ježiš vie, že za slova života bude visieť na kríži, že to bude musieť zaplatiť. Ale vtedy povie, ale aby ste vedeli, že syn človeka má na zemi moc odpúšťať hriechy, hovorím ti, vstaň, vezmi si lôžko a choď. A on stál a odišiel. Zrejme odišli aj tí ostatní, lebo ako múdri Izraeliti vedeli, že ten, ktorý má moc povedať vstaň a choď, má moc tiež povedať inému, že buď porazený. Viete, tak sa zľakli. A zrejme im kamene vypadli a poutekali od neho, lebo on má moc. Ale Ježiš nepoužíva svoju moc na to, aby preklínal, aby ľudí ničil. Ježiš používa moc, aby uzdravoval. Vlastne to slovo života vychádza aj z toho, že Ježiš vie, čo potrebujeme. Že na prvom mieste hovorí, odpúšťajú sa ti hriechy. Nie to, čo si mysleli tí kamaráti, že on potrebuje nejakú injekciu dobrú, aby mohol chodiť. Keď aj my hľadáme to i ono, viete, rýchle uzdravenie. Ale čakajme na to slovo, ktoré Ježiš povie, kohokoľvek, odpúšťajú sa ti hriechy, alebo odpust bratovi, sestre. Nenos sebe krivdu, alebo neodpustenie, alebo neviem čo. Aj v tom je to slovo života, ktoré Ježiš hovorí. Synu, odpúšťajú sa ti hriechy. Z Ježišových slov vyplýva život. Život, ktorý tvorí. Lebo život je to, čo tvorí. Čo rastie, rozvíja sa. A pri ňom sa naozaj čosi deje. Ježiš, keď hovorí, čosi sa deje. Tak vlastne rastol aj ten vzťah učeníkov s Ježišom. Oni ho nasledujú, ale stále majú pochybnosti. Stále ešte idú do Getsemanskej záhrady a vždy sa pýtajú, kto to vlastne je. Stále sú akoby aj v takom pohoršení, alebo v pokušení pohoršenia. Stále je v konflikte s farizejmi, už sa mu vyhražajú smrťou. Predstavme si tú ich situáciu, viete, na jednej strane viete ten strach a neistota a pohoršenia, na druhej ich čosi ťahá, to je to slovo života. Iba ty máš, Pane, slovo života. Veľakrát to zažili pri búrke na mori, keď povedal mlča, utichne, ne? Prečo sa bojíte? Tie slova života, ktoré im stále, viete, vlievajú život a odvahu. Toto je moje telo pri poslednej večeri. Alebo na kríži, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. To všetko sú slova života, ktoré zapadajú do nich. A oni vedia, že tie slova budú aj zajtra, aj pozajtra. A to je nádej, ktorá sa otvára pred človekom. A z tých Ježišových slov sa utvárala ich osobnosť, sa utvárala ich ľudská tvár. My keď s ním kráčame deň po deň, tak sa utvárame na tých Boží človek, ktorého už tak to osídlo peňazí, neviem čoho, viete, tak ľahko nezmanipuluje, neoklame diabol. A preto aj v tej situácii tak rozhodujúce, viete, okrem Judáša, pretože tam vieme, ten príbeh sa trošku rozvíjal ináč. On od určitého času už neveril tým slovám, ale uveril komusi inému. Jednoducho v tej situácii, v akej sú, už sa nedalo cúvnuť. Tam už sa nedalo cúvnuť. Oni sú tak preniknutí jeho slovom, jeho životom, jeho láskou, že zostávajú pri nich. Príliš veľa investovali do toho vzťahu s Ježišom. A človek nemôže preškrtnúť samého seba. Naozaj, čím žijeme, viete, to zbierame. Čo človek seje,
to zbiera v živote a v jednej chvíli nemôže seba samého preškrtnúť. Tak ako hovorí Messori, keby pri všetkej pokore života, pri všetkej bázni, keby sa ma tu niekto z vás opýtal, že kto je pre mňa Ježiš a priložil by mi revolver na čelo, tak nemôžem cúvnuť. Ja proste nemôžem povedať, že on nie je pre mňa Kristus, syn živého Boha, môj spasiteľ a záchranca. To jednoducho nejde proste. Tu stojím a nemôžem ináč. O to vlastne ide, viete, v tom investovaní života. Investujeme do toho i do toho, ale v skutočnosti, viete, investujeme do toho vzťahu s Kristom, ktorý jediný má slova života, pri ktorom jedinom máme večný život. A potom aj tie ostatné vzťahy sa akosi ukladajú. Odrazu zbadáme, že nám ani veľa netreba k životu. Že sme spokojní s tým, čo máme, že máme čo zjesť, čo obliecť. A že máme miesto pripravené v nebi. A ešte to najkrajšie zo všetkého je, že to ani nie tak my investujeme, ale on investuje. Svätý Pavol povie, že chcem sa zmocniť Krista tak, ako on sa už zmocnil mňa. On vie, že on za mňa položil život. On sa ma zmocnil tam pri Damašku. A ja len teraz sa snažím akoby to odplatiť, akoby odpovedať na tú Božiu investíciu, ktorá už bola vykonaná. A preto apoštoli na otázku, ku komu pôjdeme, odpovedajú, ty máš slova života. Stále máš slova života. Oni neskončili. Stále oživujú. Koľkokrát ste ich počuli. Máš odpustené hriechy. A ste išli ako na krídlach. Koľkokrát sme to niekde na omši počuli. Toto je moje telo. Alebo slovo, ktoré ma v poslednej dobe veľmi tak preniká. To je hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Všetky. Nech sa čokoľvek deje na svete, viete? V tej hostii sa všetko láme. Všetko sa sníma. To je neuveriteľné. To je proste aj moje hriechy, tvoje, všetkých nás. Oni otvárajú cestu a otvárajú nádej. Nádej totiž čaká na slovo. Nádej prichádza zo slova. My sme tu preto, aby sme vyslovovali slova, povedali strom, ja neviem, tráva. To všetko ožíva, viete? Mojich ústa, keď poviem ešte meno, Peter, Ján, sme tu na to, aby sme vyslovovali slova. Slova života, aby sme ich niesli potom ďalej, ako slova nádeje, kde všade ľuďom okolo nás. Ale stále sme v tom postoji pokory. Pane, ku komu pôjdeme? To nie je z nás. My život len prijímame. My sme existenciou k smrti. My sme odsúdení na smrť. Ale máme pri sebe toho, ktorý má slova života. Ktorý povedal, Lazar, poď von, a on vyšiel z hrobu. Pamätáme Petra, keď odchádza z Ríma, hovorí tradícia, bál sa prenasledovania, bál sa smrti. Je v ňom, viete, uniká život cez strach, cez smrť a vtedy vidí, ako Ježiš ide po tej Via Appia, ide s krížom a pýta sa, quo vadis domine, kam ideš, pane? Ježiš hovorí, idem sa dať znova ukrižovať. A vtedy Peter pochopí, viete, že on aj stokrát za mňa zomrie. Ja sa nemám čoho báť. A tie slova mu vliali život. Sa otočil a vieme, vchádza do Ríma, kde bol ukrižovaný dole hlavou. To je tá, môže povedať so svätým Pavlom, že pre mňa žiť znamená Kristus a zomrieť mi je zisk. A to už je ten vrchol, viete, keď už povieme, že smrť je pre nás zisk. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku. Kiveko. Takže si oddychnite.
Takže nejdete tancovať? Nie? Či už sme dotancovali? Svoje sme si odtancovali, teraz budeme počúvať. Áno. A v nebi čo s nami urobia, keď tam sa bude tancovať? Tak asi nám dajú, nebudeme mať takú hmotnosť, krídla. Tak ono v podstate, viete, Gréci vnímajú nádej ako účasť na tanci. Zapojiť sa do nádeje, to znamená tancovať na, spoločne na nejakú hudbu. Včera som bol na svadbe pozrieť teda po sobáši, ktorý som mal, a boli tam aj Taliani, a tak najskôr Slováci tancovali, potom Taliani zvlášť, viete, v takom kolečku, a potom už spolu, už potom to malo svoj, viete, taký raz nasledovať, to znamená nasledovať hudbu, znamená tancovať. Ale to podstatné v živote je, že na akú hudbu tancujete. Lebo celý vesmír nesie tú Božiu hudbu, a ako som hovoril, my keď sa zapájame do toho, do tej harmonie vesmíru a stvorenia aj kresťanstva, tak tancujeme na tú správnu hudbu. Ježiš je pre nás ako hudba a my sme tanec. A o tom to celé je, že či v podstate tancujeme na tú správnu hudbu. Si pamätáte, bol norimberský proces a všetci tí veľkí SS-ackí pohlavári hovorili, že oni nerobili nič zlé, len plnili príkazy. To znamená, oni tancovali dobre, podľa zákonov, len nie na správnu hudbu. A tak v živote môžete tancovať podľa niekoho a potom zistíte odrazu, že to nebola tá správna hudba. A možno o tom trošku chcem dnes ešte povedať. Tak trošku zaskakujem, viete. Arcibiskup Bezák bol odvolaný v Trnave a dnes vlastne sa už akoby lúčil. To už je iná záležitosť, ale nemohol byť tu. A keď už bola tá prednáška napísaná, tak nie, že ho nahradím, ale možno chcel by som niečo povedať, tak čo som si pozrel teraz, ale čo je mi tak blízke srdcu a trošku to súvisí s tým, s tou investíciou, a to je účasť na milosrdenstve, účasť na Božom milosrdenstve. Iste poznáte posolstvo sestry Faustíny. Čítali ste denníček. A to, čo je dôležité vedieť, keď ho aj čítame, ten denníček, a tak, že ona veľmi veľa trpela. To bolo naozaj veľké utrpenie, ale ten život bol ako tanec pre Krista a s Kristom. Ale ona nie je bolestinský typ. Ona, keď si všimnete tam v tom denníčku, to nie je, viete, že sa vyžíva v utrpení. Tu sa bojím, že tiež niekedy ako kresťania, viete, tak na seba upozorňujeme, a koľko ja musím trpieť, aký som ja chudák, ako to mám, bo viete, na mňa. Tam nič také nikdy nenájdete. Nič. Ona pre ňu, to, že je zachránená, že je spasená, to nie je preto, že veľa trpí. Ale prečo? Lebo veľa miluje. Sestra Zdenka povedala, že láska zľahčuje ťažkosti, problémy. Čím väčšia láska, tým menšie ťažkosti. Menšia choroba, aj neviem čo všetko. Faustina je tá, ktorá miluje, ktorá na jednom mieste hovorí, že moja láska sa zmocnila do takej miery, že keby mi Boh nepomáhal, tak by som to nemohla uniesť. Prečo? Lebo nesie utrpenie spolu s inými. Ona je akoby zapojená, viete, v tom, v tej hudbe toho ľudstva, aj toho utrpenia, aj tých bolesti, aj pádov, neviem, ako to nazvať. A tak vlastne u nej sa tak naplňa to, čo svätý Pavol hovorí ako kresťania, čo máme, že plačte s plačúcimi a radujte sa s radujúcimi. Lebo zdieľaná bolesť je polovičná bolesť a zdieľaná radosť je dvojnásobná radosť. A tak nám svätý Pavol píše, že pre milosrdenstvo Božie vás prosím, aby ste svoje tela dávali ako živú obetu Bohu, a potom píše, že neprispôsobujte sa tomuto svetu, ale premeňte sa zmenou myslenia,
a hľadajte to, čo je Božia vôľa, čo je Bohu príjemné, milé a dokonalé. Zaujímavé, že hovorí, že nepripodobňujte sa tomuto svetu, alebo neberte vzor z tohoto skorumpovaného sveta, kde ide, ako sme hovorili predtým, o zisk, o moc. Naozaj tento svet, viete, aj Európa ovládaná túžbou mať a vlastniť a mať moc nad inými a mať už len v niečom sa, viete, dostanem vyššie, aby som mohol iných desi ovládať, aj keď máme všelijaké dohody uzavreté, že sa tak navonok nebijeme, ale čo si tam vo vnútri je narušené a to je vlastne, že chýba tá spoluúčasť na utrpenie, lebo utrpenie je vždy dosť a my ho teraz počúvame veľmi veľa, keď chodíme po tom Slovensku nedávno v Trstenej, veľmi veľa utrpenia aj v rodinách, v osobných životoch, choroby a neviem čo všetko, problémy. Ale tým, že máme účasť na Božej láske, tými vstupujeme do toho, tej spoluúčasti. Radujeme sa s radujúcimi a plačeme s plačúcimi. A to prežívala Faustina. Keď čítate jej denníček, tak ona naozaj niesla akoby s Kristom tú bolesť sveta, aj to, ale tiež to odpustenie. A tak celý jej život, aj ten denníček a posolstvo je takou veľkou výzvou pre nás, výzvou k takej živej viere. A to v takých troch oblastiach. Predovšetkým uveriť v to, že Boh je milosrdný. Uveriť v Božie milosrdenstvo. Za druhé, uveriť, alebo prijať to, že druhý človek potrebuje milosrdenstvo. Nie z tomu druhému človeku. A tretia veľká výzva, neľahká, to je byť milosrdný k sebe samému. To je posolstvo Faustíny. A možno len tak pár viet. Ono sa zdá samozrejme, aj o tom hovoríme, že Boh je milosrdenstvo, ale to, čo človek dnes najviac potrebuje, je naozaj milosrdenstvo. Lebo všetci sme hriešni a toho hriechu aj po minulom storočí je strašne veľa, viete. Tá účasť na zlé, to, že človek sa zapojil do toho tej zlej muziky, či to bol nacizmus, či komunizmus potom, či neviem, aké všelijaké izmy a neviem čo všetko, že niekedy z bezradnosti, niekedy z prázdnoty, niekedy z nevedomosti narobil veľa chýb, tak mu nemôže iné pomôcť, iba milosrdenstvo. Naozaj prijať Boha, ktorý je milosrdný. A viete, že na tej ikone alebo obraze, ktorý Faustina predstavila, ktorému sa iste aj mnohí modlíte, prosíte o Božie milosrdenstvo, tak tam sú... tam sú také dva výjavy z Evanjelia a to je, keď Ježiš bol ukrižovaný a keď zomrel, tak prišiel vojak a kopijou mu prebodol bok a vyšla krv a voda. Prebitý bok a srdce a svätý Ján píše, že sa naplnia slova proroka, že uvidia, koho prebodli. A inde je niekde vo Svetom písme, že budú hľadieť na toho, koho prebodli a že stade potečú tie prúdy takého očisťovania a osvieženia. A to sa vlastne tam naplňa v tomto. To je Kristov prebitý bok, z ktorého sa vylievajú prúdy vody, ktoré nás očisťujú, krv, ktorá nás oživuje. Prijať to, že tak ako je voda vodou, tak Boh je milosrdenstvom. To nie, že je nakoľko, na 10, 15, 20%. On iný nemôže byť, ale na tom kríži, aj na tej ikone, na tom obraze vidieť, že milosrdenstvo nemôže byť bez pravdy. Pravda je taká, že za hriech je smrť, je ten prebité srdce. Ale na druhej strane, že Kristus vzal na seba naše hriechy a že on bol usmrtený za naše neprávosti a prichádza k nám s uzdravením, s tými ranami, ktoré vyžarujú, už neobviňujú, ale vyžarujú. To je veľká výzva od Faustiny, uveriť Boha, ktorý je milosrdný,
je milosrdenstvo. Druhá výzva veľká z jej posolstva je, že máme byť milosrdní k ľuďom. Máme uveriť, že aj prijať, že každý človek potrebuje milosrdenstvo. Nepripodobňujte sa tomuto svetu. To znamená, neberte vzor z tohoto sveta, ktorý ľudí škatulkuje, ľudí zatrieďuje, tí sú z tej rasy, tí sú z tej rasy, tí sú z tej strany, tí sú z inej strany, ten je malý, ten je silný, ten je, neviem, viete, svet škatulkuje ľudí a podľa toho si vyberá. Ten mi je sympatický, toho beriem, toho neberiem. Škatulkujeme ľudí podľa toho, ako sa zachovali, kde si tam, možno v komunizme, možno v nacizme, možno neviem kde. Ale svätý Pavol hovorí, že zmente myslenie, pozerajte na ľudí tým Božím pohľadom. Za každého z nich Ježiš zomrel, Ježiš ho už obmil svojou krvou. Je to človek, ktorý potrebuje milosrdenstvo, on to možno ani nevie ešte. Možno robí zlo, možno útočí na teba, možno, neviem, obviňuje ťa, pretože sám v sebe má problém a nevie si s tým rady, nevie proste ako výjsť z toho väzenia. A my máme pozerať na ľudí tým novým pohľadom. Často to hovorím, že to stretnutie s človekom je niečo fantastické, viete, to hlavne s tvárou. To stretnutie sa odohráva v tvári, lebo ináč sme zahalení, len no možno v lete ešte viac, ale odhalený, ale viete, v podstate len tvár vidím. Pozerám do tváre a čo vidím? Ale ešte viac to, čo tá tvár hovorí, ani niečo, čo vidím očami. A čo mi hovorí tá tvár každého človeka? Že nezabíjaj ma, nechaj ma žiť. Ja ho môžem pohľadom zabiť, toho človeka. A vy to viete, zvlášť ženy, vy to cítite. Ako sa pozriem, viete, povie Bože, jak sa na mňa pozrel. Alebo ho môžem tým pohľadom kriesiť. A ešte keď mu poviem slovo alebo meno, tak to úplne, viete, môže vzkriesiť, či to dieťa doma, možno neviem, aké vysvedčenia priniesie. A keď sa pozrie na neho niekto, tak on vlastne rozmýšľa, či fakt, čo si neurobiť so životom. Niesť ľuďom milosrdenstvo. Pozerať na ľudí ako na tých, ktorí sú vykúpení a majú miesto v nebi. A Ježiš chce každého človeka priviesť spás. To neznamená, že sa máme ukrývať pred svetom, preto neverte tým, ktorí všade vidia vo svete len zlo. A je vlastne až neuveriteľné, že my tak bojujeme so svetom. Že akoby aj stále, viete, aj tá cirkev chcela bojovať, ale bojovali sme s komunizmom, bojovali sme teraz s liberalizmom, bojujeme s pohanstvom, ale však oni nie sú naši nepriatelia, nie? Veď pohania, aj keď boli kedysi, tak Pavol išiel k ním, aby im... To sú tí, ktorí potrebujú Krista. Prečo im máme bojovať, viete, s každým, kto za to, že nechodí do kostola, to nie je môj nepriateľ, to je človek, ktorý potrebuje moju lásku, moje milosrdenstvo, ja ho mám tam pozvať svojou láskou a svojim... Ale neviem, kde sa to, viete, nabralo, že tak sa my sme tu, viete, a ty sú tam... Hovorím to aj sám k sebe, viete, aj podľa príslušnosti stranického, akej, tak sa nejako podelíme, ale náboženstvo to je religere, to je to, čo spája. Kresťanstvo má spájať, nie rozdeľovať, nie vnášať rozbroje, nepokoje. To, čo je zlé, to vieme odsúdiť, ale my proste neutekajme pred ľuďmi, ani sa neskrývajme pred svetom. My sme potrební vo svete ako soľ, ako svetlo, ale buďme sami sebou. Buďme sami sebou a nesieme tú lásku a milosrdenstvo do sveta. Teda ľuďom, ktorí sú často stratení a čakajú na povzbudenie, na úsmev, na dobré slovo. To je druhá oblasť. A tretia, máme uveriť, teda je to výzva od Faustiny, prijať Boha, ktorý je milosrdený stále, nekonečne. Že nekonečne milosrdný, to znamená, že nekonečne krát je ochotný mi odpustiť, vždy, keď k nemu prídem. Nekonečne krát. A nie tak, že odpustím, ale pamätám, nie, Boh proste odpúšťa a zahadzuje to. Je to neuveriteľné, ale je to tak. A tu je vlastne tá tretia oblasť, byť milosrdný k sebe samému.
jedna pani, kde si som to čítal na internete, hovorí, že nemôžem si nájsť dobrého spovedníka. Už som bola u mnohých, ale žiaden mi nevyhovuje, lebo som spáchala kdesi ťažký hriech, veľmi ťažké previnenie a ja čakám, že ten spovedník ma vyhreší, vykričí, že bude tvrdý a každý z nich mi hovorí, že Boh je milosrdný, odpustil ti. To je pýcha, viete, to je skrytá pýcha. Často to počujeme, viete, ale prečo sa to mne stalo, viete, ale ako sa to mne mohlo stať, ako sa to, viete, no tak, že sa to tebe, lebo asi si to potreboval, aby si bol pokorný, alebo, ale ako sa, viete, nikdy som si nemyslel, že mne sa to stane. To je skrytá pýcha a to je aj celé také točenie sa, viete, okolo seba, taký začarovaný kruh. Stretávame veľa ľudí, ktorí povedia, ale ten hriech mi Boh nemôže odpustiť. To som neuverila, že toto mi Boh odpustil. Od sestry Faustiny je výzva uveriť Boha, ktorý je milosrdný. Znamená milosrdný, že to nepočíta. Že jednoducho, ja keď idem v pokáni s prosbou Bože, odpust mi, bol som hlúpy, bol som nerozumný, odpust mi to, tak on sa proste objíme a hovorí, dobre, že si tu. Bol si mŕtvý a žiješ, bol si stratený a našiel si sa. On ťa nešetrí a neskúma, kde si bol a s kým si bol a koľko peňazí si. Viete, to už je potrebné pre tú psychológiu aj spovede, ale viete, vnímať Boha, ktorý je milosrdný. A iba vtedy, keď my prijmeme Boha, ktorý je milosrdný, že sme ho prijali, to sa ukazuje v tom, že ja som milosrdný k iným. Že nenosím v sebe nejaké krivdy a neviem čo, ale proste to milosrdenstvo rozlievam všade okolo seba. Prijať seba v tých obmedzeniach, že sme ľudia, ktorí sme schopní veľkých činov, športových, ale aj morálnych, duchovných, neviem, čo všetko dokážeme. Ale že sme tu tiež ľudia, ktorí sú schopní akejkoľvek podlosti a svinstva, pretože sme slabí. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami na celým svetom. S duchom tvojim. Naplňa svoje milosrdenstvo, všemohúci Boh, Otec, Syn, Duch Svätý. Amen.